Ahojte, moje meno je Drew, moja pleť je zmiešaná a toto je výber mojich top 3 SPF-iek, ktoré som si veľmi zamilovala tento rok, čiže neznamená, že sú to automaticky novinky za rok 2021. Na tretie miesto dávam Sundance a je to tento Sensitive Zone and Fluid z SPF 50. Hneď v prvom rade, prečo sa mi toto SPF-ko páči, je aj to, že je pre citlivú pleť, pretože neobsahuje parfumáciu. Super. Tá textúra je taký ľahší krém a nie je to masné, ako teda mnohé SPF-ka zvyknú bývať. Super sedí aj pod make-upom. Ja som v podstate toto používala viac menej celé leto. Kombinuje chemické aj minerálne SPF-ko, obsahuje vitamín E v dvoch formách, obsahuje tiež glycerín, je bez alkoholu, je bez minerálneho oleja a čo je super, že neobsahuje oktokrylan, to znamená, že neštípe v očiach. Navyše tá cena je tam veľmi priaznivá, čiže za mňa toto SPF-ko rozhodne môžem odporúčiť aj podľa mňa super. No na druhé miesto sa umiestnilo SPF-ko, ktoré som mala iba vo vzorke, ale tak som si ho zamilovala, že na budúci rok na leto si ho budem chcieť zadovažiť určite znovu. Keďže sa jedná o tekutú fluidnú konzistenciu, je super skôr na leto než na zimu. A jedná sa o vyšší Capital Soleil blablabla, proste SPF 50. Textúra je teda fluidná, obsahuje však parfumáciu, pre toho asi nebudem odporúčať veľmi citlivej pleti. Obsahuje vitamín E, glycerín, obsahuje dokonca aj 2% niacinamid. Obsahuje tiež alkohol. Väčšinou ten alkohol práve že v tých SPF-kách robí takú veľmi riedkú, ľahkú tekutú až vodnatú fluidnú textúru. Treba to teda brať na zreteľ, že sa tu nachádza tá vysušujúca zložka alkoholu, ak niekoho z toho vysušuje pleť. Tak asi nie, pretože alkohol denat je tu hneď na druhom mieste v zložení. Obsahuje taktiež termálnu vodu vyšší, obsahuje iba chemické filtre. No a skrátka, čo sa celkovo týka nosenia, tak mu nemám čo vytknúť. Ako som spomenula, tá textúra je elegantná, super sa to nosí pod make-up, super sa to nosí v lete. Myslím si, že masná pleť by s týmto bola asi spokojná celý rok. A nežmolkuje, nie je masné, takže asi fakt by som tu mohla len s tými odami pokračovať ďalej, čiže za mňa určite áno a ako som spomenula budúci rok, ho asi budem kupovať vo veľkom balení. SPF-ko, ktoré som sa rozhodla dať na prvé miesto, som mala tiež iba vo vzorke, ale už som si zakúpila jeho veľkú verziu, ktorú teda tiež si odkladám na leto, zatiaľ ho nemám otvorený. A myslím, že tento produkt sa za tento rok aj stal takým veľmi obľúbeným spomedzi blogerov a bolo okolo neho veľa humbuku. A hovorím ako inak o La Roche-Posay Chaka Fluid, čiže vravím, ja som mala vzorečku. Toto je vhodné úplne, že pre všetky typy pleti, pretože neobsahuje parfumáciu, preto je aj na prvom mieste. Obsahuje napríklad vitamín E, obsahuje glycerín, obsahuje tiež alkohol, kombinuje iba chemické filtre. Je zaujímavé, že používa úplne rovnakú skladbu tých UV filtrov ako ten od Vichy, čo je v podstate dobrá informácia, pretože ak sa chcete pozerať iba vyslovene na UV filtre, môžete si vybrať značku, ktorá je vám sympatickejšia a teda Chaka Fluid je bez parfumácie, čiže a tam môže byť zase lepšie to. Znovu je tu alkohol denat na druhom mieste, čiže áno, asi pre suchú pleť to úplne nebude a opäť je úplne ľahučké, elegantné, super pod make-up, nežmolkuje, nemastné, top, top, top. Toto v mojom ponímaní je presne to, keď sa povie, že fluidné SPF-ko, ktoré je ľahké. Presne takto si to predstavujem, presne takto to chcem. Gratulujem La Roche-Posay, toto je úžasný, dokonalý kozmetický počin a ja už sa teším budúci rok, ako si ho na leto otvorím, pretože je zase pravda, že takto na toto zimné obdobie a ja skôr používam také nejaké klasické krémovejšie SPF-ka, nie úplne fluidy. Avšak myslím si, že práve s tými SPF-kami je najväčší problém v lete nájsť také, ktoré nie je masné a dobre si sedí s make-upom. Takže toľko odo mňa, čo sa týka mojich top SPF krémov na pleť za rok 2021. Vidíme sa v ďalšom videu. Čau.